poď sa natočí, ak beháme v tej pšenici. No to, Pakyho, babinec, odtraz preko... Čo si myslíte o dnešnom koncerte? Chcel by som to zhodnotiť. A ako Bardejov? Sú tam nejaké pekné dievčatá? Trošku poslabšie. Ale jedno, áno, jedna tá správna, slečna vyvolená. Niečo ešte ku kapele, keby ste niečo povedali. Kapela, tak proste ako... Trošku sa snažíme hrať, dobre, no. Počuli sme, že veľmi veľa dievčat po vás ide. Tak to ste akože pán moderátor alebo redaktor. Neviem, ako vás mám osloviť. Volajú vám Počuli ste, akože volajú ma cestak. Trošku, že klamnú informáciu ste počuli. Ale... Tu na Pavilkovi idú dievčatá. Tu je pán hlavný. Čo počuješ? Rovno si mal ísť. Čo jebeš do telefónu, kurva? Akurát sme prešli... Čo jebeš do telefónu? Akurát sme prešli značku Smížany. Sme v Smížanoch. Čaute. Randovia zo Smížan. Go! Pozri, koľko zakázek tu máme. Milo, sekni inú pesničku. Si ma tu bol roboty na rok do piču. Páky, kúpiš husky stand-up. Ideme smerom na Mercury Market. Za 150 € si kúpiš sprchovací kus. Menila ceny si nepekláme. Keby ste mali niečo zo svojho skvelého života obetovať, čo máte veľmi rád, čo by to bolo? Dobre, obetoval by som vetrovku robiť. Easy by išiel. Nie, čo ti jebe. No taký pojebaný vták je. Easy je inak papagaj. Nie, ten vták je dobrý je. A easy je samička alebo samec? Neviem. Pravdepodobne samička, bo vás také veci robí také, že... Že ťa provokuje, hej? Že by si dal. Počúvať. Neprovokuje, to neprovokuje. Ja provokujem. Keď si pustíte... Nie. Dnes to je skrytá kamera na Pakyho. Akú kapelu počúva váš papagaj? Pričom rád levituje? Burger Boys. Mozart. Niečo navyše. Pozera, volejval váš papagaj. Áno, šofér tlieska. Ešte! Prečo zomrela vaša korytnačka? Spolu so s nemeckým špicom. Je to veľmi neuveriteľné, ale korytnačka sa utopila. Prečo sa vaša korytnačka volala podľa svetoznámej modelky Cindy Crawford? Tak moju korytnačkou si akože pán redaktor milujete so Šolovou korytnačkou. Šolová bola Cindy. A vaša? A Pakyho bola Jimi Hendrix. Jak sa má Lukáš? Stracená láska. This is unbelievable. So long. It will take me so long. Never. Poprosíme si papiere od auta a vodický preukaz. To musím mať? A to na čo je mi také dáte? Bolo to veľmi presvedčivé. To píšte si Dobre, no bolo. Budete fúkať. Prečo ste v živote nechovali nejaké zvieratko? Máte radi zvieratka? Mis. A čo máš tak dneska? Čo? Mis. To, že vedľa teba sedím, to neznamená, že chováš. Treba sa starať. To si povedal ty, áno. Kolega, môžem... Na vás pozerajú. Nejaké promo, čo? Tak určite. Chápeš, brat? Chceš napiť, alebo čo? My tu len hostujeme, do piče, my tu len hostujeme, no. Trošku... Egom. Taká piva! Nie! Ona stopovala! Piči! Von! Na čo vám najviac záleží pri výbere vašej partnerky? Na čo vám najviac záleží?
skúste sa vojsť do 3 faktorov. Tak prvá je určite poloholotusový kvet. Nie, on má radšej leknomočiárne polohu. Budem úprimný, akože vy si robíte piču, ale ja ako... Nie, toto je dokument, to bude na History Vivat vysielané. Úprimne poviem. Viva hity 2001. 2001. Akože, viem, je to také klišé, ale záleží na tom, že čo má dievča vnútri. Keď som vnútri, to je krásne. Jozef Hudák, alias Paky, čo odkážete našim fanúšikom? Alebo vašim fanúšikom? Vašim aktuálnym fanúšikom. A fanúšičkám, faninkám. Akože je to veľmi ťažká otázka. Ty máš odkázať, tu sa nepýtali. Nie, skúste to sformulovať tak, že frajerku už máte. Ja viem, že je to problém, lebo iných adresátov nehľadáte. Dobre, prejdeme k inej téme, vaše obľúbené jedlá. Jete vy vôbec? A čo vy a vaše tetovanie? Máš svoje prania a tetovania. No čo? Mám sa postaviť a počuť? Nie, lebo vám spadnú rifle. Mám to ďalšiu celku? Ty koko. Mám rešpekt, Paky. Mickey Mouse. Čierna reper! Čierna reper! Čierna reper! Na tejto skladbe hostí trikové uši Mickey Mouse. To je to, no, hovorám Kasper, pár kožov, kde si povedný, šel na heráku, chvala Bohu, že nás nebo jasné. A ty mi do toho nepiču, pán Smek, OK? To je Vojko, voláme ho Easy. Ahoj. Zase. Podár.